podľa zdravotných záznamov vášho ochrana. Nie, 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 nemusíte ma oslavovať. Nemusíte mi tlieskať, milá pani podržtaška Holíková. Ale tvojho otca som zachránil týmito úžasnými, skvelými, fantastickými ručičkami. Môžeš ich aj poboskať, prináša to šťastie. Hm? Vďaka Bohu. Nie, vďaka mne. Tvoj otec vyviazol len s vývodom. To je výborná práca, doktor Helpman. Ďakujem. Ako to myslíte? Dobrá práca? Doživotný vývod? Ja som vedela, že to pokašleš, Marek. Vedela som to. Ty si normálna? Urobil som nemožné, aby som zachránil na tomto svete istú mŕtvolu. Čo si urobila ty, že si si nevšimla, že ti otec umiera pred očami? Hovor si, čo chceš. Podám podnet. Na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Tam sa ukáže, akých fušérov zamestnávajú v tomto špitáli. Čože? No tak moment. Moment, pani Holíková. To vy ste si ako lekárka nevšimli, že váš otec je ťažko chorý. A túto doktor Hauptmann na operačke čaroval, aby mu zachránil život a daroval mu čas. Pretože, ako vieme, podľa zdravotných záznamov vášho otca, toho času mu veľa nezostáva. A keby ho o stotinu horší lekár operoval, tak ho môžete akurát tak opalkávať v márnici. Ale nech sa páči. Nech sa páči, choďte sa sťažovať. Ale ja ručím za svojich lekárov. A ručím aj za vynikajúcu prácu túto doktora Hauptmana. Ako je možné, že som si nevšimla, že je chorý? Ale no tak, drahúša, no tak mohlo to dopadnúť aj oveľa horšie. Ale veď som tu bol. No a stále som tu. A vieš čo, ja ťa pozývam na kávu. Poď moja, poď. Máme v bufete celkom dobrú kávu. Takú kyslú, trpkú, sladkú, takú nevyspytateľnú. Presne ako ty. Poď. Ďakujem, pani riaditeľka. Ďakujem.